Vítajte v Podhoranoch pri Nitre, kde som momentálne v časti Mechenice a tu sa nachádza pozemok o rozlohe 762 m2, ktorý vám ponúkam na predaj. Ale čo si ešte pozrite, tak je tento skvelý výhľad. Pozemku vedie táto asfaltová cesta, máme kompletné inžinierske siete, rozmer pozemku je 26x30, preto je úplne ideálny na výstavbu domčeka. Pozemok je mierne svahovitý, ale výhľady, ktoré z neho budete mať, sú neskutočné. Tak ešte stále váhate, ak nie, tak mi zavolajte a ja vám ho veľmi rád ukážem osobne. Majte sa pekne.